Po zaujímavom futbalovom víkende, kde sme si opäť prišli na svoje, veď pripomenúť si môžeme zápasy medzi Atletikom a Realom, ktorom sa z víťazstva tešil Bielý Balet, Dortmund stratil s Hoffenheimom trojgólový náskok, alebo tu bol aj Kanárik Manchesteru City Chelsea, kde na druhý set stále čakáme. No konečne sme sa dočkali aj Ligy majstrov, čiže pekne sa nám táto sezóna začína lámať. O čom ale bude dnešné video? Opäť si detailnejšie rozoberieme, tentokrát iba jeden zápas. Bude kombinovaná zostava, ukážeme si hráčov hrajúcich v parádnej forme, nezabudneme ani na prehľad Top 5 League a budú aj tikety. Nezabúdajte, že cez popisok sa môžete zaregistrovať v MaxiTipe a získať bonus až 2000 českých korún na tipovanie. No tí, ktorí majú nad 18 rokov, si aj zasúťažia o peniaze na stávkovanie. Moje meno je Vilko, ponuka je myslím dosť pestrá, tak poďme na to. Tentokrát som si vybral iba jeden zápas, a to duel medzi Chelsea a Manchester United. Ešte pred pár mesiacmi by sme za veľkého favorita považovali The Blues, no za 2 mesiace sa všetko kompletne obrátilo a favoritom na postup do ďalšieho kola je zrazu Manchester United. Kým Chelsea odhrala včera duel s Malmo, Manchester United mal v útorok duel s PSG. Dôležitým faktom je, že po tomto zápase majú kluby až týždňovú pauzu, a tak hlavne Manchester United nebude musieť až tak výrazne rotovať zostavu, keďže proti PSG hrali s tým najlepším, čo mali. Chelsea si hráčov pošetrila v zápase s Malmo. Aspoň teda dúfam, video robím totiž logicky skôr. Sarri do zápasu podľa mňa vyústi so svojou klasikou. Horí mu pod zadkom a neverím tomu, že FA Cup vypustí. Aj keď ja som za zmeny. Sarri potrebuje úspech, ale popravde neverím, že sa jeho budúcnosť bude odvíjať od úspechu, respektíve neúspechu v FA Cupe. Skôr bude rozhodovať Liga majstrov, ktorá rozhodne, či Sarri zotrvá v Chelsea dlhšie ako jednu sezónu. Takže si nemyslím, že Sarri ho vyhodia, ak neúspeje z United. A to aj po tej prehre zo City. Horšie by to ale bolo, keby vypadol v Európskej lige. To by už bol vyhádzov veľmi blízko. Schválne mi napíšte do komentárov, či podľa vás Sarri bude manažerom The Blues aj v ďalšej sezóne. Čo sa týka zostavy, z ktorou podľa mňa Sarri pôjde do zápasu, tak skúsim si tipnúť. Kepa, Aspi, Rudiger, Luis Alonso, Jorginho, Kante, Kovačič, Willian, Higuain, Hazard. A to ani vôbec nebolo ťažké. Ja ale s touto formáciou dosť nesúhlasím a aj trošku dúfam, že Sarri nebude taký zadubenec a odváži sa trošku zaexperimentovať, respektíve urobiť vre logické kroky. Tým úplne prvým bude postavenie Kanteho na pozíciu, kde hrá najlepšie, teda defenzívneho záložníka, s tým, že Jorginho by si oddychol. Ja nie som totálny hejter Jorginha, pre mňa je to bombový hráč, ale treba brať v úvahu, ako nastúpi Manchester United, pretože ten pôjde do zápasu podľa mňa s diamantovým rozostavením. A teda je to easy. Ofenzívny záložník bude nasadený priamo na Jorginha, tvorcu hru Chelsea, a bude prúser. Práve preto by som vyskúšal túto, dosť žiadanú zmenu. A na defenzívneho záložníka postavil Kanteho a doplnil to dvojicou stredných záložníkov. Loftusom Cheekom a Kovačičom. Chelsea z môjho pohľadu potrebuje zmenu a toto je zápas, ktorom nie že úplne o nič nejde, ale Liga a Európska Liga by mala byť z môjho pohľadu pre modrých prioritou a tu by si mohli vyskúšať, ako by to mohlo fungovať. Do útoku by som postavil trojicu Higuain, Hazard, Odoi. Obranu veľmi riešiť nechcem, tam sú z môjho pohľadu dosť obmedzené možnosti. Čiže ešte raz, defenzívny záložník Kante, CMK Kovačič s Loftusom a v útoku trojica Hazard, Higuain, Odoi. To sú len moje zmeny, ktorým ale totálne neverím, pretože Sarri si pôjde určite svoju pesničku stále dokola. Prejdeme ešte k Manchester United. Tí odohrali útorkový zápas v plnom zložení a nemyslím si, že Solskjaer urobí veľa zmien, skôr len tie vynútené z dôvodu zranení. Solskjaer sa aj sám vyjadril, že chce trofej. V FA Cupe je šanca o dosť vyššia ako po zbabranom prvom zápase 8 finále Ligy majstrov. Osobne by som išiel do zápasu s niečím takým. Romero v bráne, Young, Bailly, Lindelof, Shaw, Matic, Herrera, Fred, Rashford, Pogba, Lukaku v diamantovom rozostavení a na vrch diamantu by som dal Pogbu, ktorý prežíva výborné obdobie a rovnako ako v príporte Rashforda by to bolo bez šetrenia. Zraneného Martiala by nahradil oddychnutý Lukaku a zraneného Lingarda by nahradil Fred. Inde zmeny oproti zápasu z PSG by som nerobil, teda ešte tam mám v bráne Romera. Dôvod je jednoduchý, stoperská dvojica je tá najkvalitnejšia, krajní beci tiež, ponúka sa Dalot, no ale kde? Napravo proti Hazardovi, to by mohlo dopadnúť katastrofálne, zvlášť defenzívnymi schopnosťami Dalota. A Ashley Young dokáže odstaviť najväčšie hviezdy, taký Mo Salah by vedel nejedenkrát hovoriť. Kľúčový bude aj Herrera, ktorý pravidelne zvádza s Hazardom množstvo súbojov. Na vrchu diamantu sa ponúka miesto aj pre Sancheza, ten má dostatočný workrate na to, aby dokázal neustále napadať, atakovať Jorginha, ale tá forma je brutálne katastrofálna, to je des proste. Kľúčové duely zápasu som už načrtol. Tým prvým bude súboj Ashley Young under Herrera versus Hazard. Táto dvojica Hazardovi čelila viackrát, Herrera hral na Hazarda dokonca osobku a to pomerne úspešne, čiže prečo opúšťať od toho,
toho, čo bolo v minulosti dosť účinné. Druhým zaujímavým súbojom bude práve súboj Jorginha s ofenzívnym záložníkom United, na ktorého som vybral Pogbu. Je to úplne jednoduchá zbraň. Nedovolíte sa Jorginhovi otočiť s loptou, budete ho neustále strážiť, atakovať ho a hru Chelsea značne ovplyvnite. O tom sme už kecali viackrát, Jorginho nie je hazard, na ktorého keď nasadíte Ereru, dokáže ho aj tak svojimi individuálnymi schopnosťami prejsť. Čiže nasadenie kvázi osobky je tou najsilnejšou zbraňou, ktorá v tejto sezóne platí na Chelsea a väčšina klubov ju logicky aplikuje. Napríklad, Jorginho takto bránil napríklad Dele Alli. Ak sa Sarri teda nerozhodne pre zmenu, čo neverím absolútne, že ju urobí, i keď by mal, očakávam ďalší nepriaznivý výsledok pre Chelsea a predpokladám postup Červených diablov. Ako tipuje keď tento zápas vy? Napíšte mi do komentárov. Pripravil som si k tomuto zápasu opäť aj kombinovanú zostavu oboch klubov. Oproti tomu minulému kolu ju urobím ale trošku inak a nebudem v úvahu brať to, že Kante nenastupuje na defenzívnom záložníkovi. Takže do brány dám De Gea, to je myslím logické. Najhoršie to podľa mňa bude v obrane, ale tak skúsim to. Naľavo Luke Shaw, stopéry Lindelof Rudiger a napravo Aspi. Čo je myslím rozhodne lepším bekom ako Alonso, ktorý síce má dobrú kopáciu techniku, dobre doplňa útok, ale často horí a keďže ste mať naľavo Hazarda, zvolím Luka Shawa. Stopery sú podľa mňa istí, Lindelof prežil dobré obdobie a ostatní stopery United sú nepoužiteľní. No a napravo to bol súboj Young Aspi, ja nie som nejaký Youngu fanúšik, nevravím, že hrá vždy zle, ale proste nie. Takže napravo pôjde Aspi. Na defenzívneho záložníka zvolím Kanteho a doplním to dvojicou Herrera Pogba. Jorginha v zostave vynechám, to práve kvôli tomu, aby som dal Kanteho tam, kde má byť. No a zostáva Jorginho Kante Pogba mi nepríde dozadu tak vyvážená ako trojica Kante Herrera Pogba. Preto volím túto trojicu. Útok je jasný. Naľavo Hazard, v strede Rashford a napravo Martial. Ako by vyzerala vaša kombinovaná zostava Chelsea a Manchester United? Píšte do komentárov. Ukážeme si ešte hráčov, ktorých sa oplatí sledovať toto hracie kolo. Tým prvým bude jednoznačne Sergio Aguero. V posledných 6 zápasoch strelil až 9 gólov a ten hat-trick proti Chelsea to bola krása. Aguero ukazuje všetkým, že je to proste útočník svetovej extra triedy a jeho výkonnosť je dlhodobá, nevykazujúca žiadne výkyvy. V novodobej histórii Premier League ide jednoznačne o najlepšieho útočníka. Druhým hráčom, ktorého som si vybral, bude tiež útočník. Krzysztof Piątek. Ten dal veľmi rýchlo zabudnú na Higuaina, ktorému to vácečku aj tak nešlo. A okamžite sa stal hrdinom Rossoneri. Poľský snajper zaznamenal v 4 zápasoch 4 góly a určite bude stáť za to sledovať, ako sa mu bude dariť v ďalších zápasoch. AC potrebovalo góly ako soľ a zatiaľ to vyzerá tak, že Piątek je v tomto smere nezastaviteľný a kľudne sa môže stať symbolom nového AC. Tretím hráčom bude nová hviezdička Realu Madrid, Sergio Reguilón. Tento španielský ľavý bek je aktuálne jednotku na tomto poste v Reále, z ktorého vytlačil Marcela. Znie to až neuveriteľne, ale musíme skonštatovať, že zaslúžene. Smerom dozadu nehorí ako brazilský obranca a aj keď v ofenzíve zrejme nikdy nedosiahne na úroveň Marcela, ktorý bol v tomto úplne že výnimočný, jeho ofenzívne štatistiky s takmer 2 vytvorenými šancami na 90 minút pôsobia viac než len dobrým dojmom. Reguilón má len 22 rokov a môže byť ďalším hráčom, reprezentujúcim novú éru Realu Madrid. Keďže stará garda pomaly končí a Real musí začať budovať nový tým. A keď Reguilón bude pokračovať v takej forme i naďalej, stane sa jeho pevnou súčasťou. Poďme si ešte ukázať všetky zápasy, ktoré nás čakajú v tomto hracom víkende. Francúzska Ligue 1 štartuje piatkovým večerným zápasom medzi Lyonom a Gengamom. V sobotu nás čakajú zápasy Marseille, no a o záchranu bojujúce Monaco vyzve na domácom štadióne Nantes. V nedeľnom kole tu je zaujímavý zápas medzi Lille a Montpellier, no a posledným zápasom kola je duel Saint-Étienne PSG. Talianska séria začína podobne ako Ligue 1 už v piatok, a to zápasom starej dámy, ktorá sa na domácom štadióne stretne s 19. Frosinone. V sobotu nás čaká zápas Atalanty s AC-čkom. No a najviac nabitá bude nedeľa, v ktorom odohrajú zápasy Lazio, Udine, Inter a Neapol. Kolo uzatvárame zápasom medzi AS Rím a Boloňou. Nemecká Bundesliga štartuje tiež piatok, a to zápasom medzi Augsburgom a Bayernom. V sobotu viacero stretnutí, Stuttgart s Lipskom alebo Hertha s Brémami. Vyzniejú dosť zaujímavo. Nedeľa patrí jednoznačne zápasu Frankfurt-Mönchengladbach, no a pondelok nás čaká zápas lídra Bundesligy, ktorý sa predstaví na ihrisku Norimbergu. V Španielsku si 24. kolo rozložili tiež na 4 dní. Piatok duel Eibar-Getafe, v sobotu Vallecano-Atletico a Barcelona-Valladolid. Nedeľu si budeme môcť pozrieť Real Madrid so Gironou alebo Villarreal so Sevillou. Pondelok večer patrí Hueske a Bilbao. V Anglicku patrí tento víkend FA Cupu, kde nás čaká 8 finále. Piatok si môžeme pozrieť zápas QPR Watford, sobotu sa o malý zázrak pokúsi Newport, ktorý sa stretne s fantastickým Manchesterom City. V nedeľu tu máme zápas menších klubov a najväčší šláger sa odohrá v pondelok na Stamford Bridge medzi Chelsea London a Manchesterom
United. O tom sme už ale hovorili. Prejdime ešte na tikety. Ja som si už klasicky vybral piatkové zápasy, prinášajú mi šťastie, tak uvidíme čo tentokrát. V FA Cupe na seba narazí dvojica QPR Watford, kde som vsadil čistú dvojku. No a druhý zápas mám zo španielskej ligy, kde tentokrát riskujem a v dueli Eibar Getafe dávam opäť dvojku. Ak si môj tiket sadíte v maxitype, dostanete kurz vyše 7. Ja som to sadil za 500, čiže potenciálna výhra 4500 českých korún. Svojím tiketom prispel aj Lukáš, ten si vybral tiež FA Cup, no ale na tikete má iba jeden zápas. Chelsea Manchester United, v ktorom viac verí družine Ole Gunnara Solskjaera. Ak si Lukášov tiket vsadíte v maxitype, dostanete kurz 3.20. Lukáš to vsadil tiež za 500 s výhrou 1500 českých korún. Naše tikety teraz ohodnotí expert na stávkovanie Lukas, ktorý pridá aj jeho free tip. Nejprve bych chtěl kluky pochválit, jak se neustále sázkařsky vyvíjejí. Když si vzpomenu na jejich první tiket, kde tady byly 4 zápasy na jednom tiketu, tak mi to moc smysl nedával. Dneska po pár týdnech tady vidíme něco mnohem zajímavějšího. Na tiketu jsou maximálně 2 příležitosti, ale hlavně mnohem zajímavější a vysoký kurzy. To je vůbec strategie, kterou používám i já a je mi velmi sympatická. Vysoký kurz a jedna příležitost na tiket. Doteď jsem se spíš klukům přizpůsoboval a tikety volil trošku jinak, ale jestli chcete a příští pátek tady chcete nějaký pořádný šťavnatý kurz, tak si na tomhle videu 1000 lajků a máte se příští pátek na co těšit. No a teďka už se pojďme podívat na samotný zápasy. Koukneme se na tiket Práži, který volí Manchester United v kurzu 3.20 na půdě Chelsea. Manchester jsme asi všichni viděli, kdy vyhořel proti PSG, respektive PSG výborně takticky odbránilo a zvládlo ten zápas. Manchesteru se navíc zranili 2 klíčoví hráči, co teď měli top formu. Chelsea bude hrát svůj zápas teprve dneska, takže má o 2 dny odpočinku méně, ale myslím si, že nechá nějaký klíčový hráče odpočívat a v pondělí určitě nebude nějaká únava znát. Manchester na Stamford Bridge už 10 zápasů nevyhrál a myslím si, že nevyhraje ani tentokrát. Nejvíc pravděpodobná a kurzově zajímavá mi tady asi přijde remíza a že uvidíme tady ten zápas se opakovat. Ovšem 3.20 není žádný špatný kurz na to, že Manchester může navázat na svoje předchozí výkony a Prážo přeju ti hodně štěstí. Tiket Wilka, vidíme Watford proti Queen's Park Rangers. Tady ten typ osobně hraju taky a Wilko si myslím, že vybral dobře. Queen's Park Rangers nějak extra nesleduju ve druhé lize, ale vím, že se jim tam hodně nedaří a jsou ve spodní části tabulky. Naopak Watford má super fazónu, daří se mu i v Premier League a kurz 1.90 víru Watfordu. Proč ne, bereme a myslím si, že hned v prvním zápase Watford Queen's Park Rangers vyřadí. Druhý zápas, který Wilko zařadil na tiket, je výhra Getafe proti Eibaru. Getafe je na 5. místě španělské La Ligy, určitě velký překvapení tohodle roku a proto určitě kurz téměř 4 dává nějaký smysl. Ovšem hrajou na půdě Eibaru, kde se vůbec nevyhrává a Eibar hraje doma velice dobře. Bacha na to. Ovšem pokud ten kurz 3,82 přesáhne aspoň přes hranici 4, tak to za nějaký drobný určitě zkusit. Ovšem pro mě jsou tady ty kurzy nastavený dobře a Eibar je tady favorit. Každopádně i tobě Wilko přeju hodně štěstí. No a na závěr jsem si pro vás připravil můj tiket, kde jsem vybral šlágr Plzeň Slávie, kde určitě budu věřit hostům. Slávie mi přijde celý rok mnohem lepší a o level jinde. Oba týmy mají celou sezónu stejný a vyrovnaný výkony, to znamená Plzeň hraje stále to samé, Slávie hraje stále to samé a proto věřím, že Slávie to tady pohlídá a nepřipustí nějakou větší dramatičnost. Nebudu hrát čistou dvojku, čistou výhru, protože si myslím, že Slávie tady stačí i remíza, která bude pořád v jejich prospěch, takže to budu volit jako sázku bez remízy, což znamená, že když bude remíza, tak se nám vrací vklad a neprohráváme. Prohráme pouze, kdyby vyhrála Plzeň a za kurz 1.80, no neber to. K tomu přidáme výhru Bayernu, který hraje už v pátek, proti Augsburgu, který hodně trápí Marotka, nemá vůbec formu, minule dostal 4 od Brém. Bayern si myslím, že tady ten zápas si pohlídá a vyhraje a psychologicky stáhne Dortmund na 2 body a ještě zdramatizuje ten souboj o titul v Bundeslize. Klasicky najdete ode mě ještě jeden free tip na Instagramu. Mějte se krásně, přeju vám hodně štěstí a hezký víkend. A v závěre vzpomínaná soutěž s Maxi tipom. Tipnite si výsledok zápasu mezi Realom Madrid a Gironou a získajte 200 českých korun na hráčské konto Maxi tipu.
Ak naviac trafíte aj meno strelca jedného gólu, odmena sa navýši na 500 českých korún. Každý fanúšik smie tipovať len raz a svoj tip nesmie editovať. Takže do komentára napíšte výsledok, ak chcete tak aj strelca a svoje prihlasovacie meno do maxi tipu. Ak účet ešte nemáte, stačí sa zaregistrovať cez popisok pod videom a môžete k tomu získať ešte aj špeciálny bonus 2000 českých korún. Pravidlá súťaže, len jeden tip, nesmie sa editovať, napísať prihlasovacie meno na účet v maxitipe, ktorý ale musí byť plne dokončený. Takže pozor na to. Tipovačka končí úvodným hvízdom zápasu. Takže veľa šťastia. Takže toľko dnešné video. Pevne verím, že sa ti páčilo. Nezabudni hodiť like, odber so zvončekom, môže si aj zasúťažiť a čekuj aj môj Instagram. Nazdar.